Milí dámy a páni, dneska si ideme pozrieť film o hrochovi, ktorý chcel jesť. Kde by som mohol mať jedlo? Tam nie. Tam niečo bude. Wow! Ideme sa tam napapať. Ideme sa teda napapať. To je to jablčko. Tak poďme. To bolo dobré jablčko. To bolo všetko asi tak. Majte sa dobre a prajem pekný večer. Thank you.